Zdravím všetkých followerov z ránky Talk.cct, volám sa Marek Ujlaki a dnes vám budem odpovedať na vaše otázky. Študujem na športovom gymnázium Jozefa Herdu v Trnave a mám individuálny študijný plán. Svoj voľný čas trávim veľmi rád s kamarátmi zo Zelenča. Buď prechádzkami, alebo si ideme niekam sadnúť do Trnavy, alebo so spoluhráčmi, ako je napríklad Stan Oleník a Lukáš Jendrek. Tak kamaríti sa určite tešia z toho so mnou, ale stále im hovoril, že ešte som prakticky nič nedokázal, že úspechy ešte len prídu. Tak určite sa našej rodine rozpráva najviac o futbale, ale nemôžeme povedať, že je to stále ten futbal. Určite sa vieme porozprávať o normálnom živote. A o futbale sa rozprávame väčšinou, keď som v blízkosti otca. Keď som s otcom, tak vtedy je väčšinou o futbale, ale keď sme všetci spolu, tak určite to nie je len o futbale. Tak určite mám niekedy také tie ofenzívne chuťky a trošku sa zapojí aj do ofenzívy, ale uvedujem si, že najviac platný som predtým, keď som defenzív a sústredím sa na svoje defenzívne činnosti. Môj deň, keď som debutoval, vyzeral ako klasický zápasový deň. Mali sme zrazu už okolo 11. Mali sme obed, prípravu, rozcvičku. A okolo 70. minúty som sa išiel rozcvičovať. Iba som si hovoril, že dnes by to možno už mohlo prísť. A potom ma tréner Gašperík zavolal, dal ma hrať a užíval som si svoj debut. Tak každý, kto ma pozná, vie, že ja prehrávať nedokážem a neviem, ale tak bohužiaľ patrí to športu a musím sa cez to dostať, prekusnúť to a ísť ďalej. A medzi mojich najobľúbenejších futbalistov patrí Rio Ferdinand a Nemanja Vidič. Vysnívaný klub ani tak nemám, ale určite by som si chcel zahrať v nejakej anglickej alebo talianskej lige. Tri veci, ktoré by som si zobral na opustený ostrov. Asi kamarátov, rodinu a môjho psa.